Tak, dámy a pánové, bohužel začínáme se zpožděním, všechno beru, vinu beru na sebe. Každopádně doufám, že jste tady měli možnost diskutovat se svými kolegy nebo s zahraničními experty a využít času na obědové pauze. Každopádně bych rád, aby jsme začali panel případových studií, začneme s projektem R1 na Slovensku. Každopádně ještě než začneme, tak bych vás chtěl požádat, abyste mě pustil otázku číslo 8. Otázku číslo 8, vemte si svá hlasovací zařízení, jestli jste ještě po obědě našli na svém místě. Chtěl bych se vás zeptat, po tom, co jsme tady slyšeli o českých projektech, pan ministr už tady není, chtěl bych se vás zeptat na váš osobní názor, který si tady můžeme třeba za rok updateovat. Kdy si myslíte, že dojde k finančnímu vypořádání prvního pilotního projektu v Čechách, to znamená buď R4 nebo R7? Optimistický odhad za A 2016, za B realistický 2017, pesimistický déle než v roce 2017, a zadej nikdy. Jestli vás můžu poprosit, abyste použili vaše hlasovací zařízení. Dodejte si optimismu. Máme jenom 38 odpovědí, myslím, že vás tady ještě o trošku víc. Na pana ministra úplně na začátku tady bylo 160 lidí, trošku to prořídlo, každopádně i tak jsme rádi, že jste tady ještě zůstali. 46, ještě potřebujeme 4 hlasy do 50, jinak to není dostatečně validní sample. 48, 49. Dobře, děkuji. Jestli můžu poprosit o výsledek, jaký je váš odhad? Tak, déle než 2017, tak to nejste příliš optimističtí, já jsem mnohem více optimističtější. Po tom, co jsem tady slyšel, každopádně si to zopakujeme na příští konferenci o PPP. Tento slide vám jistě rádi ukážeme. Tak, dámy a pánové, já poprosím, jestli bychom se nemohli vrátit programu. Já bych chtěl přivítat jestli můžeme předsvaknout na panel, na tu... OK. Tak jo, dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal Petra Tvrdoně, vedoucího dohledu nad komunikací R1, a jsem to řekl úplně správně, já to se omlouvám, z Ministerstva dopravy, výstavby a regionálního rozvoje Slovenské republiky. A abych přivítal taky pana Marcia Viala, ředitele projektové společnosti Granvia a také ředitele společnosti Vinci Concessions Slovenská republika. Tak a Piotr A., you have to wait, we have the next slide for you, but pane Tvrdoň, jestli vás můžu požádat o svoji prezentaci k projektu R1, my máme tu možnost, máme to štěstí, že teď vidíme pohled zástupce státu, pohled na projekt, který už je ve fázi provozu, to znamená, já jsem velice zvědavý, jaký je pohled státu na projekt R1 a zároveň uslyšíme pohled i pohled koncesionáře z druhé strany. To znamená, jsem zvědavý, do jaký míry to bude konfrontační, nebo jestli si padnete do oka. Každopádně bych vám rád předal slovo. Poprosím vás, když tak tady o mikrofon, jestli můžete použít. Tak, a děkuji. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, ja v prvom rade by som sa chcel poďakovať, že môžem byť tu dnes s vami a že organizátor tohto stretnutia mi umožnil byť a podeliť sa o skúsenosti a o informácie, ktoré má ministerstvo dopravy s PPP projektmi, ktoré boli realizované alebo sa začali realizovať v Slovenskej republike. Agendou mojej prezentácie bude úplne v krátkosti, lebo viem, že časový úsek vyhradený na moju prezentáciu je krátky, takže história PPP projektov cestnej infraštruktúry v Slovenskej republike, história PPP projektu R1, prínosy tohto projektu, prínosy refinancovania tohto projektu,
ako monitorujeme koncesionára z pohľadu toho, že ako si plní svoje povinnosti a čo to znamená pre verejného obstarávateľa a pre samotného koncesionára. A zároveň v krátkosti by som vás chcel oboznámiť s nejakými informáciami ohľadne pripravovaného PPP projektu D4R7, ktorý sa náhodne podobá vášmu projektu R4R7, len trošku v inej investičnej hodnote. Čo sa týka histórie PPP projektov cestnej infraštruktúry v Slovenskej republike, prakticky vláda Slovenskej republiky svojim uznesením rozhodla, že vytvorí tzv. Tri balíky PPP projektov, ktoré bude chcieť realizovať touto formou verejno-súkromného partnerstva a bude sa snažiť využiť kapitál súkromných spoločností na to, aby zrealizovala, povedzme, že efektívnejšie a aby to malo value for money pre štát. Jediným z týchto troch projektov, ktoré vidíte v tomto slajde, ktorý bol zrealizovaný a ktorému došlo k finančnému zatvoreniu, bol druhý balík, a to je rýchlostná cesta R1 od Nitry, Potekovské Nemce a Banská Bystrica, severný obchvat, ktorý prakticky nie je priamo súvisle nadväzujúci na tento úsek Nitra, Štekovské Nemce, ale je vzdialený od tohto úseku približne 200 kilometrov. Čo sa týka histórie PPP projektu rýchlostnej cesty R1, tak začiatok verejného obstarávania nastal v roku 2007, pričom v roku 2009, 23.3. bola podpísaná koncesná zmluva s predchádzajúcim súhlasom vlády. Neviem, ako je to v legislatíve Českej republiky, ale v legislatíve Slovenskej republiky je stanovené, že koncesiu, ktorá presahovala alebo dosahovala túto hodnotu, musí schváliť vláda Slovenskej republiky a prakticky až potom môže nasledovať podpis koncesnej zmluvy. Pričom môžem povedať, že od podpisu koncesnej zmluvy prešlo prakticky 5 mesiacov a dosiahlo sa finančné uzatvorenie, čo v čase krízy bolo veľmi, veľmi úspešné, že dokázali sme toto finančne uzatvoriť a v septembri v roku 2009 sa začalo s výstavbou, pričom predčasné užívanie už prvých troch úsekov, to znamená Nitra, Štekovské, Nemce, sa dosiahlo už v roku 2011, čiže povedzme za 2 roky aj 2 mesiace. Čo sa týka toho štvrtého úseku, tak to bolo prakticky o necelý rok neskôr, pričom k tým, že sa to uzavrelo, povedzme, za podmienok, ktoré v tom čase boli dostupné a vykazovali hodnotu za peniaze, tak plynutím času a zlepšením finančných podmienok na trhu sa dospelo k tomu, že sú lepšie tieto podmienky a môže sa tento projekt zrefinancovať, pričom o tomto refinancovaní by som potom poprosil pána Marcela Viala, aby poskytol detailnejšie informácie, nechcel by som zasahovať do jeho prezentácie. Čo sa týka prínosov PPP projektu, ja len vyzdvihnem možno, že dva také najväčšie prínosy, a to je najmä zníženie počtu dopravných nehôd na miestnych komunikáciách, kde by sme mali veľký problém na tzv. Zlatomoravskej ceste, kde nám dochádzalo ročne 40 alebo 50 nehôd, ktoré mali následok na zdraví účastníkov cestnej premávky, respektíve v niektorých rokoch sa to hýbalo až cez to takýchto nehôd, takže toto malo veľmi pozitívny vplyv a teraz dosahujeme čísla oveľa menšie, pričom smrteľná nehoda bola len jedna, ale aj to nebola to prakticky nešťastná náhoda z hodou okolností. Ďalším prakticky takým prínosom bolo vybudovanie súvislého prepojenia medzi mestami Banská Bystrica a Trnava a s napojením na hlavný severný ťah diaľnicu D1. Slovenská republika realizovala tento projekt ako PPP projekt aj z pohľadu tzv. Off-balance sheet, pretože potrebovali sme nejakým spôsobom získať financovanie a nechceli sme spadať do verejného dlhu a zaťažovať štátny rozpočet hneď,
To znamená, že sme využili možnosti, ktoré vtedy boli, respektíve nastavili projekt tak, aby bol mimobilančný a spadal do verejného dlhu až v čase, keď koncesionár sprístupní cestu užívateľom. To znamená, že až v tom čase koncesionár dostal prvú platbu a to je veľmi dôležité pri PPP projektoch, že koncesionára to motivuje, aby tú cestu jednoducho postavil čím najskôr. A ďalšou motiváciou, nielen, že čím najskôr a postavil to len tak, ale on má pri modeli 30 rokov, tak ako to máme my, povinnosť tú cestu udržiavať a prevádzkovať a zabezpečiť to, aby bola stále dostupná. Čo sa týka prínosov refinancovania, tak ako som povedal, toto slovo prenechám, alebo túto problematiku prenechám na pána Marcela Viala. A chcem povedať, že refinancovanie pre Slovenskú republiku znamenalo úsporu vo finančných prostriedkoch vo vyjadrení. V tom čase to bolo vyjadrení nasledujúcich 27 rokov cca 145 miliónov eur. Samozrejme, že keď robíte alebo respektíve realizujete PPP projekt ako model Design Build Finance Operate Maintenance, tak tým pádom verejnému obstarávateľovi vzniká nárok, respektíve je to aj jeho povinnosťou z titulu dohľadu, ako sa s tými finančnými prostriedkami, ktoré platí verejný obstarávateľ koncesionár nakladá a že či ich naozaj využíva na tie služby, ktoré sa zaviazal poskytnúť. Čiže verejný obstarávateľ v súčasnosti monitoruje koncesionára tak, že na stredisku správy a údržby má vyhranenú miestnosť, kde pracujú ľudia, ktorí jednak ho kontrolujú z pohľadu kamerového dohľadu. To znamená, že majú pod palcom diaľnicu, kde vedia, že kedy auto zastalo a vedia, že koncesionár má jednoducho reagovať alebo odtiahnuť toto vozidlo do 60 minút. A pokiaľ toto vozidlo do 60 minút neotiahne, tak tým pádom pre koncesionára to znamená zrážku z platby za dostupnosť. Ďalej verejný obstarávateľ vykonáva miestne zisťovania stavu rýchlostnej cesty. Uvediem len príklad. Poklop na odlučovači ropných látok je, ukradol ho jednoducho niekto, koncesionár to musí jednoducho nahradiť, alebo mierny zosuv svahu, verejného obstarávateľa to nezaujíma, je to problém koncesionára, tam máš na to koncesnú lehotu 30 rokov, musíš to spraviť. Čo sa týka frekvencií kontroly, tak prebiehajú na dennej báze, pričom stretávame sa aj pravidelne na koordinačných poradách, kde za účasti aj nezávislého dozoru preberáme po prípade nejaké problematické oblasti, ktoré treba riešiť. A čo sa týka samotného vyhodnocovania, to prebieha každý mesiac, pričom naša platba za dostupnosť je rozdelená na tzv. Obdobie, povedzme, že dvakrát polročnej platby a 10-krát mesačnej platby. A to je kvôli tomu, že prakticky v tých mesačných platbách sa uhrádzajú prevádzkové náklady, alebo respektíve ten finančný model je nastavený primárne tak, že sa uhrádzajú finančné náklady a v tej polročnej platbe sú zahrnuté skôr stavebné náklady, respektíve úver koncesionára, ktorý má voči svojim veriteľom. Čo sa týka samotných sankcií, tak verejný obstarávateľ, pokiaľ zistí porušenie koncesionára a jednoducho má dôkaz na to, alebo respektíve vie preukázať, že áno, koncesionár naozaj porušil, tak môže podľa jednotlivých výkonnostných noriem, ktoré sú stanovené, uplatniť pokutové body. Tieto pokutové body tvoria samostatnú prílohu, sú vymenované v jednotlivých, povedzme, že kategóriách, ktoré sa týkajú napríklad odťahov, ktoré sa týkajú napríklad údržby, prehliadok, alebo ktoré sa týkajú zimnej údržby. Čiže to je jedna skupina, alebo môže potom ďalej uplatniť zrážky za nedostupnosť a to je práve v prípade tom, keď koncesionár jednoducho do 60 minút to auto neotiahne a nie je to spôsobené vplyvom toho, že napríklad policajný zbor nariadi uzavierky z titulu toho, že bola tam veľká dopravná nehoda, alebo z titulu inej
povedzme, že subjektívne skutočnosti, ktorá bola mimo kontrolu koncesionára. Vplyvom týchto sankcií je potenciálne zníženie platby za dostupnosť, to znamená, že pokiaľ koncesionár neplní svoje povinnosti tak, ako by ich mal plniť, alebo respektíve pochybí, tak jednoducho sa vykonávajú zrážky, ktoré tvoria prakticky súčet pokutových bodov a zrážok za nedostupnosť a odpočítava sa to od faktúry mesačne. Z pohľadu R1 a z pohľadu hodnotenia tohto PPP projektu, tak zo svojej pozície a na základe svojich skúseností viem, že, alebo môžem povedať, že PPP projekt priniesol hodnotu za peniaze, pretože tak, ako som vymenoval jednotlivé prínosy, sú to aj iné prínosy, ktoré jednoducho nevieme vyčísliť. A spoluprácu s firmou Grandvia môžem hodnotiť ako naozaj partnerstvo, ktoré plní svoj účel a je nastavené tak, ako bolo nastavené pri podpise samotnej zmluvy. Tým, že Slovenská republika prakticky aj potrebuje nejakým spôsobom vystavať dopravnú infraštruktúru alebo respektíve niektoré komunikácie sú už tak preťažené, že nedokážu zvládnuť svojou funkčnou úrovňou súčasnej zaťaženosti alebo budúcej zaťaženosti to, aby nenastal kolaps dopravy, tak momentálne v súčasnosti je v štádiu súťažného dialogu, respektíve v štádiu verejného obstarávania PPP projekt diaľnice D4 a rýchlostnej cesty R7, ktorý je tvorený z dvoch úsekov na diaľnici D4 a troch úsekov na rýchlostnej ceste R7, kde účelom tohto projektu je hlavne odbremenenie alebo respektíve odklonenie dopravy, ktorá prechádza cez prístavný most a most La Franconi, ktorá následne sa napája potom ďalej na diaľnicu D2 a tak ďalej. Pričom Slovenská republika sa rozhodla pre PPP projekt jednak na základe toho, že má pozitívne skúsenosti s PPP projektom a s týmto modelom, ktorý má so spoločnosťou Grandvia. A rozhodla sa to realizovať aj z toho dôvodu, že jednoducho finančné prostriedky z nášho pohľadu nemôžeme použiť, alebo respektíve nemôžeme použiť finančné prostriedky z Európskej únie tak, aby to bolo výhodné, aby to naozaj bola hodnota za peniaze. A potrebujeme ďalej rozvíjať dopravnú infraštruktúru na ďalších miestach Slovenskej republiky. To znamená, že nemôžeme celú alokáciu finančných prostriedkov alokovať len na Bratislavu a celá ostatná časť Slovenska by nemala rýchlostné cesty a diaľnice. Tento PPP projekt je špecifickým PPP projektom, lebo jednak ide o najdlhší, respektíve ide o najväčší projekt, ktorý dosahuje dĺžku 59,1 km v jednom stavebnom objekte. Jednak z pohľadu výšky CAPEXu sa CAPEX hýbe na úrovni cca 1,3 miliardy eur. Ide o najdlhší obchvat mesta Bratislavy. Zároveň je tam zahrnutý najdlhší mostný objekt na Slovensku. A špecifikom je aj to, že ide o kombináciu 6-pruhového, 4-pruhového, respektíve ešte aj vrátanie kolektorov realizácie takéhoto projektu, kde nemáme na Slovensku takýto projekt, ktorý bol súťažený 6-pruh, 4-pruh a ešte aj kolektory. Tak ako som hovoril, tento PPP projekt je v štádiu verejného obstarávania, pričom momentálne prebieha vyhodnocovanie jednotlivých žiadostí o účasť. Po žiadostiach o účasť zvolil verejný obstarávateľ formu súťažného dialogu a po súťažnom dialogu prichádza naraz samozrejme procesy, ktoré ukladá zákon, ale predpokladáme ambiciózne, že by sme mohli v novembri
2015 koncesnú zmluvu podpísať a ambiciózne finančne uzatvoriť vo februári 2016, pričom realizácia tohto projektu, teda výstavba tohto projektu by mala trvať cca 3 až 4 roky. Pani, ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že svojimi informáciami som prispel k tejto PPP konferencii a ja verím, že nie som v Česku naposledy a verím, že spolupráca medzi Ministerstvom dopravy Slovenskej republiky a Českej republiky bude vzájomná a bude prospešná a za mňa môžem povedať, že v prípade potreby sa môžete na mňa kedykoľvek obrátiť. Ďakujem. Já si dovolím jednu otázku za publikum. Myslíte, že byste mohl trošku naznačit prakticky za ty poslední roky provozu, kolik třeba historicky penalizace dosáhla procentuálně z té 100% částky platby? Dá se jako naznačit třeba, aby jsme měli pro ilustraci? Ta samotná penalizácia je naozaj velmi subjektivná, protože koľko dosiahlo, to jednoducho sa dá vypočítať. Presné číslo samozrejme, že nepoviem, ale v súčte je to povedzme, že nejakých 15 miliónov eur, ktoré bolo v spore. Ale samozrejme, je to rok čo rok iné, pretože závisí to od toho, že ako koncesionár, respektíve ako vie vychytať sám tie chyby a ako vie k tomu pristúpiť a vie, že keď to urobím takto, tak jednoducho k tej penalizácii nepríde, lebo a musím urobiť niečo iné, lebo k nej prišlo. Ale v zásade ja môžem v tejto chvíli povedať, že momentálne tie penalizácie nastávajú, ale nie sú v takom rozsahu ako v minulosti. A koncesionár už, čo sa týka naozaj, že služieb, plní svoje povinnosti a snaží sa dokonca robiť nad rámec tomu, čo mu prikazuje zmluva a zároveň aj robí nad rámec tomu, čo mu prikazujú technické predpisy. Môžete sa zeptat ešte na záver váš osobní názor. Myslíte si, že ten platební mechanismus je přísný? Myslíte si, že z pohledu státu ako zadavatele stát dostává hodnotu za peníze tím, že ten penalizační mechanismus nutí koncesionáře opravdu jakoby k preciznímu plnění? Poviem to možno, že iným spôsobom, keď je človek na základnej škole a mama na neho nepozerá, že či sa učí alebo otec, tak sa jednoducho neučí. A takisto musí byť nejaký mechanizmus kontroly, lebo bez kontroly jednoducho môže dôjsť chybám, aj keď niekedy samozrejme nie sú tie chyby spôsobené úmyselne, alebo veríme v tom, že nie sú spôsobené úmyselne a nastane naozaj situácia, ktorú nemôže predvídať, ale bohužiaľ tá výkonnostná norma je nastavená tak, že jednoducho k tej penalizácii musí prísť bez ohľadu na to, že či za to koncesionár môže alebo nemôže. Okay. Tak jo, ja vám ďakujem moc krát. Mr. Vial, I think the floor is yours. We would love to be informed on what's your view on the R1 project from the concessionaire point of view? Can I speak? Yeah. And this one? Okay, thank you, Peter, for your presentation and for your statement about the cooperation between Granvia and the Slovak government. We shouldn't focus on the penalty, which are the normal life of a contract and which normally should be high at the very beginning, because we have to fine-tuning the way we operate the road, and then that should disappear at the end or remain like a threat in case we change our behavior. But it's not at all our focus. Dobrý den, my name is Marcel Vial. I'm going to stay on stage because it's very comfortable for me, and I can see you all. So I am the chief executive of Vinci Concession for Central Europe, Central Eastern Europe, and I'm also the CEO of Granvia, which handles the R1 project.
I know that this time slot is not the most favorable for me, so I'm going to try hard to keep your eyes open and go fast. So a few days ago, very few days ago, I was asked to make this presentation of the success story of R1. I would like to take a little distance from this concept of a successful story, because we are living in a long term. The concessionaire, it's not the same for the constructor, but the concessionaire live on a very long term. And the most obvious parallel we can establish with a concession contract is a kind of prenuptial contract. I mean, we're going to write down how we're going to live for for a very long time, for 20, 30 years. By the way, the main difference is that usually the concession contract lasts longer than the average duration of marriage. And to assess if this couple is successful, you really must wait some cycles. I mean, you must wait, you must go through certain crises, you must face some unexpected events, and then after that you can assess if the story is successful. And in particular for a concessionaire, there are some political changes, and we must live some cycles to assess the successful story. But I would say that this story is on very good tracks, because it started very well. Just before going to R1, I would like to maybe to give you a very short view and widen a little bit these issues, and to show you that the PPP model works very well in very various conditions. This is not the catalog of our concession, because it's much bigger. But I've taken just a few examples for you. If we start with the bottom right, it's a Greek motorway, 300 kilometers of brownfield and greenfield. This project, we handle it with one of the major constructors worldwide, which is by me, by the way, and with the three biggest Greek contractors. And it illustrates the resilience of the PPP model, because you can imagine that we've been through the Greek crisis. We have faced 3 years of stopping the works for many reasons. I wouldn't go into details. But today, this project has been restructured with all the partners, including the banks, the state. And we are still there, and the works have resumed, and the team is always the same. So just to tell you that the PPP model is a very strong model, and I think that very few contracts could have resisted to such a turmoil. Now there is a second shockwave that prepares in Greece. We will see what's going on with this second shockwave. Then Germany. Germany, we are managing three contracts with various partners. And I would like you to think about the reason why such a country, Germany, which gets money at a very, very low rate, goes for PPPs. There must be reasons. There must be good reasons. Jamaica is just the illustration that also the PPP model applies also with developing countries. In Canada, there is no reason, but I like the picture. It's so gorgeous. Canada actually is the country that probably has got the biggest experience with PPP and knows how to get the best from this model. So it's time to come back to Pribina, which deserves a specific presentation. Pribina is the baptism name of this section of R1. Rather than giving you an extensive presentation of this PPP, we have chosen to highlight some points, some crucial points. So first of all, the time frame. The time frame is maybe the most significant characteristic of the project,
and which has to be put to the credit of the state. I mean, it's a key factor of the success. It's time, because when you follow the time schedule, everything goes well. When you start facing delays, everything goes bad, and in particular with the lenders. So it was a key factor. Less than 1 year to award the contract to a consortium is really exceptional. Less than 1 year to start construction after that is exceptional, and two years for the works. It's also, according to me, the clearest evidence of a strong will for both parties, and it's the strongest evidence that the party have really put the right means, the state with its team, with its advisors, and the consortium with its own means, to go to this success. So let's talk about numbers quickly. Now we are talking about size, which is also an important parameter when it's about PPPs. It was a conclusion of my colleague from Société Générale. Here the amount of works is around 900 million euro, and the global investment is around 1.2 billion. Well, the question, we all agree on the fact that PPP are better adapted to large projects. What is a large project? We can put some figures on the table. I'm sure that this figure can vary from one colleague to another. But we consider that the critical mass, or the sweet spot of the minimum amount of works should be around 500 million. It's our point of view, and we are starting looking at some projects. When it's above this threshold, and on the other end, I would say that there is also a maximum we can deem 1.2, 1.5 billion. Well, then it becomes complicated to gather the financing. So here about the. Here it's about the figures. Let's come back to the time frame, but we're talking about works. And I would like to give you a few words about quality and control. It is obvious that to achieve such a work, in very small time frame, you need to work with a really competent and professional and very big enterprise, very big company, and there is no room for improvisation. This being said, what's behind that? It's not only the construction company, but from day one there is a team which includes the operator, which includes the concessionaire, which become client number two for the constructor, and which includes, of course, the designer. And together they optimize the project with also consultant, and in particular the independent engineer that has a determinant role in the scheme. And all these improvements should be approved by the public authority. And if I had one message to give to the public authority in that case, is please leave a room to flexibility in the projects. And if you want to achieve this goal, because we can always optimize a project in both interest of the PA and the contractor. And leaving a room for optimization means having the mean to take a quick decision. You imagine when such a work site is going on, the contractor cannot wait 1 month or 2 months for a decision for when he brings up an optimization. So the public authority must be in capacity to very quickly say yes or no to optimization. If it's not the case, okay, the contractor won't propose optimization.
financing and refinancing. So as for the figures, you can see them here, 1.2 billion euro. It was the initial financing. It was 900 million euro from senior bank debt. 147 million euro of equity, and the rest from EBRD. What is important to highlight is the fact that the next stage, I mean the refinancing, was already foreseen in the public document by the public authority. And the share and the mechanism of refinancing was already foreseen in these documents. Actually, it was 81% for the public authority and 19% for the consortium. There we can talk about a success story, because it's achieved, it's done. And 3 years after the original financial close, the shareholders have proposed to initiate this procedure, because we felt that the appetite from the market, and because the risk of construction was behind us, it was done. So here you can read on the slide the key steps, and I will not reread them. There were two important stages there during the refinancing. First of all, was a choice of what scenario of refinancing we should choose, and it was a complete refinancing by bonds. And the decision was obviously taken with our partners. And the second point was the rating by Standard & Poor's, because when you put bonds on the market, you have to be rated. And if you want to have a good rating, you shouldn't have any dispute between yourself and the public authority. And at this moment, we had many disputes, because it's normal, it's the beginning of a contract. We had many disputes, particularly, well, linked to some gray zones of the contract. The contract has something parts to be interpreted, and we had a lot of disputes. So the refinancing was also an occasion to clear up all these discussions, all these disputes. And, well, this slide, not to be commented, but just for you to imagine how complicated it is to initiate such an operation. We've talked about construction, we've talked about financing, some words about operation. Just one comment, you can read the main figures here. Operation is also a significant part of the project cost, and it's directly linked to the performance which are required by the client. And here is also, it's not linked to R1, by the way, the message I'm giving to you, but to our global experience. Usually our clients have a kind of normal inclination to take the best of what they can from all the countries and all the performances asked. And at the end of the day, it costs a lot. Just take an example for you to understand. If you ask us to intervene in a viable message sign in half an hour after it breaks, it means that a very skilled technician must sleep by this equipment 24/7. And this is a high cost. So you have to really think about the performances you are requiring, and sometimes fight against your advisor or even fight against your services when it's too much. This is a slide which is difficult to make it attractive. You saw it already this morning, but it is really the core of the contract, the risk sharing.
here you see the main chapters, but devil is in details, and this chapter are much more detailed. It's a 10 pages document. The only comment we should make, this one is rather balanced, or I would say it's not too much unbalanced, because obviously there are more responsibility on the contractor side, but it's absolutely normal that on the client side. I would say it's difficult to assume risk when this risk is linked to indirectly to an obligation. For instance, of the state. For instance, if you're responsible to get the operational permit, but the permit is linked to some administrative authorization and it takes 2 years to get them, you cannot be kept responsible of this. So I'm sorry, I'm obliged to go very fast. This is my last slide, and it's our little secret. I mean, this is the only secret. If you want to be successful, and if you want this story to become a real successful story, it's to work together from day one with the state. And I mean, it's not just a concept. It's not a naive or a weak attitude, but it's really an adult a relationship. You have to understand your client. They have to understand you. What are your objectives? How do you process? How do you make your activity? It takes time. It's not on day one that you. We were talking about penalties. It's normal. It's life. It takes time. But then one day, when you really understand your partner, it's become more fluid, and then you can talk about a successful story. So this is my conclusion. Mr. Vial, thank you very much. It was very interesting. We've seen... Viděli jsme pohledy... Sorry, we've just seen the view from the government side and from the concessionaire side, and we have the advantage that who is driving into Slovakia, you can even test your motorway. Sorry, I didn't understand your last sentence. No, that was just a statement that we've seen your different views, yeah. And we can also, once we get to the Slovakia, we can also test your motorway, the quality and the level of the service. If you want to test them, yes, you're welcome.